Toto je kniha Slovensko z neba Exkluzív. Táto luxusná kniha vznikla v spolupráci s prezidentskou kanceláriou a Ministerstvo zahraničných vecí ju každoročne využíva ako darček pre oficiálne návštevy Slovenska, a to aj tých najvyšších úrovní. To znamená, napríklad premiéry okolitých krajín túto knihu už majú. Je písaná v 6 jazykoch a sú tam tie najkrajšie z najkrajších leteckých fotografií z celého Slovenska, aké som počas tej svojej leteckej kariéry mnohoročnej dokázal vytvoriť. No a mám pre vás jednu ponuku, ktorá sa neodmieta. Kúpte si do tejto nedele túto knihu Slovensko z neba Exkluzív a ak to do tejto nedele stihnete, tak my vám pribalíme ešte jednu knihu Slovensko z neba Exkluzív úplne zadarmo. Takže spoznajte, aké je Slovensko z neba nádherné a nezabúdajte, táto akcia platí len do tejto nedele.